Vítame vás v najnovšom vydaní a aj generovaného podcastu newslettera Stredaj. Dnes sa pozrieme na čerstvé novinky zo sveta umelej inteligencie, ktoré zhrnul newsletter Stredaj. Máme tu 4 hlavné témy. Najprv sa ponoríme do nástroja Seedream 4.0 od ByteDance, sľubuje zaujímavé spojenie tvorby a úpravy obrázkov. Potom preskúmame, ako sa AI model Claude naučil pracovať priamo s kancelárskymi súbormi. To môže, myslím, zmeniť mnohé pracovné postupy. Následne sa pozrieme na novinky od Google, týkajúce sa generovania videa. Modely Veo 3 sú teraz lacnejšie a podporujú aj nové formáty. A nakoniec rozoberieme globálne spustenie AI Max pre reklamné kampane v Google Search. Bude to nabité informáciami, takže poďme na to. OK. Začnime tým prvým bodom Seedream 4.0. Vyvinul ho ByteDance v Šaske. To sú tí, čo majú TikTok. Áno, presne. Hovorí sa, že tento model spája generovanie nových obrázokov a editáciu existujúcich v jednej architektúre. To znie, samo o sebe zaujímavé, lebo často sú to oddelené nástroje. Čím je teda podľa teba tento prístup výnimočný? No práve tá integrácia je asi kľúčová. Predstavme si to tak, že nemusíme preskakovať medzi rôznymi aplikáciami alebo modelmi na vytvorenie základu a potom jeho úpravu. Seedream 4.0 to chce zvládnuť všetko naraz, pod jednou strechou, navyše zvláda aj to, čo sa označuje ako komplexné multimodálne úlohy. Multimodálne. Áno, to znamená, že dokáže spracovať kombináciu vstupov, napríklad textový popis spolu s nejakým referenčným obrázkom a na základe toho potom generovať alebo upravovať. To otvára dvere pre, povedzme, presnejšie a kontextuálnejšie výsledky. Rozumiem. Aha. A zdroje spomínajú aj ďalšie vlastnosti. Lepšiu konzistenciu pri použití referenčných obrázkov, vyššiu rýchlosť a výstupy až v 4K rozlíšení. Áno, 4K. To je už celkom solidný balík? Určite. Ale poďme konkrétnejšie. Čo všetko s tým používateľ môže reálne robiť? Aké sú tie funkcie? No, možností je viacero a sú celkom praktické, musím povedať. Napríklad funkcia dávkového spracovania, v angličtine to volajú Batch Input and Output, v podstate umožňuje nahrať viacero referenčných obrázkov naraz a systém ti vygeneruje niekoľko variantov pre každý z nich. To znie dobre. Je to fakt užitočné pre dizajnérov alebo marketérov. Proste pre kohokoľvek, kto potrebuje rýchlo preskúmať rôzne vizuálne smery. Alebo vytvoriť sériu obrázkov, ktoré spolu ladia. Jasné, to šetrí čas. A čo tie úpravy? Spomínali sme integráciu editácie. Ako to funguje? Áno, je tu úprava na základe textových príkazov, teda prompt-based editing. Namiesto nejakých zložitých nástrojov v grafickom editore jednoducho napíšeš, čo sa má zmeniť. Napríklad, zmeň farbu šiat na modrú, alebo pridaj do pozadia hory. Niečo také. A model by mal pochopiť tú inštrukciu a aplikovať ju na existujúci obrazok. A samozrejme rovnako funguje aj generovanie úplne nových obrázkov len z textového popisu. Zaujímavé je aj to, že vraj zvláda rôzne štýly. Akvarel, cyberpunk, fotorealizmus. Takže teoreticky môžem vziať obyčajnú fotku a premeniť ju na niečo umeleckejšie. Presne tak. Zoberieš fotku z mobilu a spravíš s nej niečo úplne iné. Ale mňa osobne najviac zaujala tá funkcia Knowledge Driven Generation. Generovanie založené na znalostiach. Čo si pod tým máme predstaviť? To akože tá AI naozaj vie, čo kreslí? Vie je asi silné slovo. Ale pointa je, že ten model má integrovanú rozsiahlu databázu znalostí o svete. A vďaka tomu dokáže tvoriť vizuály, ktoré sú nielen pekné, ale aj fakticky alebo logicky správnejšie. Napríklad, ak ho požiadaš o ilustráciu slnečnej sústavy, mal by správne usporiadať planéty. Alebo ak potrebuješ technický nákres nejakej súčastky, mal by rešpektovať aspoň základné princípy. Čo je tu naozaj podľa mňa pozoruhodné, je práve táto snaha o obsahovú relevanciu. Vieš, už to nie je len o pekných pixeloch, ale o vytváraní vizuálov, ktoré majú aj nejakú informačnú hodnotu, ktoré dávajú zmysel. Je to posun od čisto kreatívneho nástroja k niečomu, čo sa dá použiť aj vo vzdelávaní, vo vede, v technickej dokumentácii. To znie ako fakt výrazný krok vpred. Kde si to teda môžu ľudia vyskúšať? Lebo v zdrojoch sa spomína trochu zvláštny dátum spustenia pre používateľov mimo Číny 15. september 2025. To je ešte
dosť ďaleko. Áno, ten dátum je skutočne nezvyčajný. Priznám sa, aj mňa to zarazilo. Môže ísť o preklep v tom pôvodnom zdroji, to sa stáva. Alebo možno signalizuje nejaké plánované postupné uvoľňovanie. Alebo dlhšiu betafázu pre medzinárodný trh. Kto vie? Každopádne, keď to bude dostupné, spomínajú sa platformy ako LM Arena, tam by mal byť bezplatný prístup, potom File.ai s platbou za použitie, vychádza to asi na 3 centy za obrazok. To nie je zlé. Veru. A tiež integrácie v rámci predplatných na Crea.ai alebo Freepik.com. Používateľ si len zvolí model, základný alebo ten high-res, zadá prompt a mal by dostať výsledok. A ako si vedie v porovnaní s konkurenciou? Spomínajú sa nejaké testy, benchmarky? Áno, podľa dostupných informácií si viedol celkom dobre. V benchmarku Magic Bench to je vlastne sada úloh, ktorá hodnotí, ako AI rozumie zložitým inštrukciám a generuje podľa nich obrázky, dosiahol vysoké skóre. Hodnotila sa presnosť, estetika, ale aj schopnosť správne vykresliť text v obrázku, čo býva pre mnohé modely stále problém. To áno. Pri úpravách vraj dobre balansuje medzi vernosťou originálu a aplikovaním tých zmien. A dokonca v nejakom internom ELO hodnotení, to je systém, kde ľudia porovnávajú a vyberajú lepší výsledok z 2 modelov, skončil na 1. mieste. Ak to zasadíme do širšieho kontextu, tak to ukazuje, že tá látka sa neustále zvyšuje. Vieš, AI modely sú čoraz lepšie v chápaní nuans našich požiadaviek. Takže aby sme to zhrnuli pre Seedream 4.0, je to krok smerom k integrovanejším, inteligentnejším a praktickejším nástrojom na tvorbu vizuálu. Lepšie chápanie zámeru a schopnosť generovať aj obsahovo relevantné obrázky, to otvára nové možnosti využitia. Presne tak. Dobre, poďme teraz k druhému veľkému oznámeniu. Týka sa modelu Claude od spoločnosti Anthropic. Ten teraz údajne dokáže priamo vytvárať a upravovať bežné kancelárske súbory. Excel, Word, PowerPoint, dokonca PDF. Áno. To znie skoro ako splnený sen pre mnohých, ktorí trávajú hodiny prácou s týmito formátmi. Ako to funguje v praxi? No, predstav si situáciu, máš kopu nespracovaných dát. Napríklad výsledky nejakého prieskumu v tabuľke. Namiesto toho, aby si to manuálne čistila, triedila, vytvárala grafy v Exceli. Čo zabere večnosť. Presne. Namiesto toho môžeš tieto dáta nahrať do clouda a požiadať ho, aby ich spracoval. On by mal byť schopný vrátiť nielen vyčistené dáta, ale rovno aj relevantné grafy. A dokonca stručný súhrn kľúčových zistení. A to všetko zabalené napríklad do nového Excel súboru alebo možno do PowerPointovej prezentácie. Fáni. To znie ako obrovská úspora času. Aké ďalšie príklady použitia sa spomínajú? Tých možností je naozaj veľa, od tvorby finančných modelov s rôznymi scenármi, cez projektové plány s nejakými dashboardmi, až po rozpočtové tabuľky s preddefinovanými vzorcami. Alebo napríklad konverzia formátov. Máš rozsiahlý PDF report a potrebuješ z neho rýchlo spraviť stručnú prezentáciu. To sa hodí. Alebo máš neformálne poznámky z meetingu a chceš z nich štrukturovaný Word dokument. Alebo z naskenovaných faktúr vyťahnuť dáta do Excelu a spočítať DPH. Proste kopec vecí. A z technického hľadiska, ako to ten cloud dokáže? On priamo generuje tie súbory? No, pod kapotou to funguje tak, že cloud má prístup k bezpečnému, izolovanému výpočtovému prostrediu. Tam môže nielen generovať text, ako sme zvyknutí, ale aj písať a spúšťať kód, napríklad v jazyku Python. A pritom využíva knižnice na analýzu dát a manipuláciu so súbormi. Ale pre používateľa je tento proces skrytý. Ten zadáva len inštrukcie v prirodzenej reči. Aha. Cloud na pozradí napíše potrebný kód, vykoná ho a výsledkom je hotový súbor na stiahnutie. Vieš, toto otvára celkom zaujímavú otázku o budúcnosti práce. Presne na to som sa chcel spýtať. Ak AI preberá takéto dosť komplexné úlohy, čo to znamená pre ľudí? Znamená to určite posun. Tie rutinné, časovo náročné úlohy spojené s prípravou a formátovaním dát či dokumentov môže prevziať AI. To ale uvoľňuje ľudskú kapacitu na činnosti s vyššou pridanou hodnotou, na strategické premýšľanie, na kritické zhodnotenie výsledkov, ktoré tá AI dodá, na interpretáciu dát v kontexte biznisu, či na kreatívne riešenie problémov. Takže skôr zmena práce, než jej koniec.
Presne. Neznamená to nutne zánik práce, ale skôr zmenu jej charakteru a aj potrebných zručností. Budeme musieť vedieť s tými nástrojmi efektívne pracovať. Kto má k tejto funkcii momentálne prístup? Je to už pre všetkých používateľov clouda? Zatiaľ nie. Podľa informácií je táto funkcia zatiaľ v preview fáze pre platené plány Max, Team a Enterprise. A pre Pro? Používatelia plánu Pro by ju mali dostať v najbližších týždňoch, takže sa to postupne rozširuje. A ako sa to zapíma? Ak má niekto prístup, treba ísť do nastavení, tam je sekcia experimentálne a zapnúť možnosť Upgraded File Creation and Analysis. Potom už stačí len nahrať súbor alebo zadať požiadavku v čate. Hotový súbor sa dá stiahnuť alebo uložiť priamo na Google Drive, čo je tiež praktické. Takže Cloud sa stáva ešte mocnejším asistentom. Ten potenciál pre automatizáciu kancelárskej práce je tu naozaj zjavný. Určite áno. Je to významný krok. Presuňme sa teraz k spoločnosti Google a jej novinkám v oblasti generovania videa. Konkrétne ide o modely VO3 a jeho rýchlejšiu verziu VO3 Fast. Aké sú tam hlavné vylepšenia? Sú tam 3 kľúčové veci. Poprvé, podpora vertikálneho formátu 9:16. Konečne? Áno, to je veľká vec pre tvorcov obsahu pre sociálne siete, však TikTok, Instagram Reels, YouTube Shorts, tam je tento formát dominantný. Jasné. Po druhé, možnosť generovať video v rozlíšení 1080p HD, čo samozrejme zvyšuje kvalitu výstupu. A po tretie, čo je možno najdôležitejšie pre širšie nasadenie, je výrazné zníženie cien. To znie dobre. Poďme sa pozrieť na tie ceny. O koľko klesli? Celkom výrazne, pri tom štandardnom modeli VO3 klesla cena za sekundu generovaného videa z 0,75 USD na 0,40 USD. To je skoro polovica. Áno, takmer o polovicu menej. A pri tom rýchlejšom modeli VO3 Fast je ten pokles ešte dramatickejší zo 40 centov na iba 15 centov za sekundu. 15 centov, wow. Presne, tieto ceny robia AI generované video oveľa dostupnejším. To naozaj otvára dvere pre menších tvorcov alebo firmy s obmedzeným rozpočtom. Ako sa tie nové funkcie, ten vertikálny formát a HD rozlíšenie aktivujú? Je to nejako zložité? Pokiaľ používatelia využívajú Gemini API, čo je to programovacie rozhranie od Google pre prístup k jeho AI modelom, tak je to jednoduché. Stačí pri volaní toho API nastaviť parameter Aspect Ratio na 9:16 pre vertikálne video a parameter Resolution na 1080p pre HD kvalitu. Google tiež zdôrazňuje, že oba modely sú teraz považované za stabilné a pripravené na nasadenie vo veľkom meradle práve cez toto API. Takže už to nie je len nejaký experiment. Presne tak. Už je to myslené vážne pre produkčné nasadenie. Čo to znamená v širšom kontexte? Kam sa posúva generovanie videa pomocou AI s týmito zmenami? No nižšia cena, praktickejší formát a lepšia kvalita robia z VO3 oveľa použiteľnejší nástroj pre reálne aplikácie. Už nielen pre nejaké experimenty. Marketingové tímy môžu rýchlejšie produkovať videá pre kampane na sociálnych sieťach, nezávislí tvorcovia získavajú dostupnejší nástroj. A tá dostupnosť cez stabilné API znamená, že firmy môžu túto technológiu integrovať do vlastných produktov a služieb. Vieš dať príklad? Predstav si napríklad nástroj, ktorý automaticky generuje produktové videá pre e-shopy alebo personalizované videosprávy pre zákazníkov. Stáva sa z toho proste škálovateľné riešenie. Takže video generované umelou inteligenciou je opäť o krok bližšie k bežnému masovému používaniu. Presne tak. A máme tu poslednú novinku opäť od Google, tentokrát z oblasti digitálnej reklamy. Google globálne spúšťa AMAX pre kampane vo vyhľadávaní, teda Search Campaigns. Čo to presne je a komu to má pomôcť? AI Max je v podstate taký balík pokročilých AI funkcií od Google. Dá sa jedným kliknutím aktivovať pre existujúce kampane vo vyhľadávaní. Cieľom je pomôcť inzerentom dosiahnuť lepšie výsledky, či už viac konverzií alebo vyššiu hodnotu konverzií pri zachovaní alebo dokonca zlepšení návratnosti investícií. A je to už dostupné? Je to dostupné v beta verzii cez bežné nástroje ako Google Ads, Google Ads Editor, Search Ads 360 a aj cez Google Ads API. Takže pre väčšinu inzerentov by to malo byť dostupné na vyskúšanie. Čo konkrétne ten AI Max prináša inzerentom? Aké sú tie výhody oproti klasickým kampaňam? Jednou z kľúčových funkcií sú tzv. Jednoklikové experimenty. To znamená?
Že priamo v rozhraní kampáne si inzerent môže veľmi ľahko spustiť test, ktorý porovná výkonnosť kampane s aktivovaným AI Max a bez neho. To umožňuje rýchlo overiť, či táto nadstavba prináša reálny úžitok. Bez toho, aby musel zložito manuálne nastavovať nejaké AB testy. To znie prakticky. Ale Google tiež spomína väčšiu flexibilitu a kontrolu. Nie je to trochu v rozpore s myšlienkou AI automatizácie, kde AI robí všetko sama? Je to zaujímavý balans, ktorý sa Google snaží nájsť. Na jednej strane AI Max preberá viac tých optimalizačných úloh, to je pravda. Na druhej strane Google zdôrazňuje, že inzerenti stále môžu zasahovať do nastavení, ak potrebujú. Napríklad upraviť rozpočty, cieľové publikum alebo pridať vylučujúce kľúčové slová. A navyše, a to je dôležité, prichádza nová funkcia textových usmernení, v angličtine Text Guidelines. Textové usmernenia. Čo si pod tým predstaviť? Ide o možnosť dať tomu AI modelu nejaké inštrukcie alebo mantinely pre generovanie reklamných textov. Inzerent tak môže zabezpečiť, aby tie automaticky vytvorené reklamy boli nielen výkonné, lebo AI sa zameria na výkon, ale aby boli aj v súlade so značkou, s jej tónom komunikácie, s prípadnými reguláciami alebo firemnými pravidlami. Čiže AI nedostane úplne voľnú ruku pri tvorbe kreatívy. Presne, nedostane. Tieto usmernenia sa majú objaviť v AI Max aj v Performance Max kampaniách niekdy na jeseň. Takže Google sa snaží nájsť nejakú strednú cestu medzi tou plnou automatizáciou a potrebou kontroly zo strany inzerenta, hlavne pri tej kreatíve. Presne tak. Zdá sa, že si uvedomujú, že najmä väčšie značky potrebujú mať istotu. Istotu, že AI nebude generovať obsah, ktorý by mohol poškodiť ich imidž, aj keby bol ten obsah z hľadiska metrík povedzme úspešný. Tá snaha o rovnováhe medzi výkonom a kontrolou, najmä v oblasti kreatívy a značky, je tu celkom zjavná. A tá funkcia textových usmernení je toho dobrým príkladom. Čiže pre inzerentov to znamená možnosť využiť silu AI na optimalizáciu, ale zároveň si udržať dohľad nad tým, ako ich značka komunikuje. Áno. A Google samozrejme odporúča naštudovať si ich osvedčené postupy a sledovať ďalšie detaily, napríklad počas ich online podujatia Think Week on Air. Zdá sa teda, že AI Max je ďalším krokom k hĺbšej integrácii AI do každodennej správy reklamných kampaní. Určite. Takže keď si to všetko zhrnieme, 4 zaujímavé novinky, čo nám to hovorí o súčasnom stave a smerovaní AI. Aký je ten hlavný odkaz? Trend naprieč všetkými tými oblastiami, ktorých sme sa dnes dotkli. Poprvé, AI nástroje sú čoraz sofistikovanejšie. Nielenže generujú obsah, ale snažia sa mu dať aj nejaký kontext a zmysel, ako sme videli pri Seedream 4.0. Po druhé, stávajú sa integrovanejšími do našich bežných pracovných nástrojov a procesov, ako ukazuje cloud so schopnosťou pracovať so súbormi alebo ten AI Max priamo v Google Ads. A v neposlednom rade stávajú sa dostupnejšími, či už cenovo ako VO3, alebo jednoduchosťou použitia. Vieš, AI prestáva byť len nejakou technologickou hračkou pre nadšencov. Stáva sa čoraz viac praktickým nástrojom na riešenie reálnych problémov a automatizáciu aj dosť komplexných úloh. Od tvorby vizuálov, cez prácu s dokumentami, až po optimalizáciu marketingu, AI zasahuje do čoraz viacerých oblastí našej práce aj života. Presne. A práve to prináša takú zaujímavú myšlienku na záver. Možno trochu na zamyslenie. Sem s ňou. AI preberá čoraz komplexnejšie úlohy, ktoré boli donedávna výlučne doménou ľudí, či už ide o kreatívnu tvorbu s pochopením kontextu, analytickú prácu s dátami a súbormi, alebo strategickú optimalizáciu kampaní. Aké zručnosti sa potom stávajú pre nás, pre ľudí, tými najcennejšími? Dobrá otázka. Je to schopnosť klásť tej AI tie správne otázky, formulovať efektívne zadania, ten prompt engineering, alebo je to skôr strategické myslenie a schopnosť vidieť ten širší kontext, kam tá AI možno nedosiahne? Alebo je to etický dohľad, zabezpečenie zodpovedného nasadenia týchto mocných nástrojov, prípadne tá povestná iskra ľudskej kreativity a intuície, ktorá ide nad rámec dáta vzorcov? Možno práve tieto ľudské schopnosti budú v budúcnosti ešte dôležitejšie. Ktve niečo na zamyslenie do budúcna. Na budúcu stredu 24. septembra prinesie vám ich týždenný newsletter Stredaj od PS Digital.